Zdravím všetkých pri ďalšom fantastickom pokračovaní 7 Days to Die. Nie. Zdravím všetkých pri ďalšom fantastickom pokračovaní DayZ. To tiež nie je ono. Toto je to, čo som hľadal. Zdravím všetkých pri ďalšom pokračovaní Kerbal Space Program. Mali sme strašne dlhú pauzu, ale dneska vlastne nie. Včera, na 1. apríla, vyšla verzia 0.23.5, čo je vlastne taký malý medzikrok. Na to, že je to malý medzikrok, máme celkom dosť noviniek. Poďme sa teda pozrieť hneď na to. Dáme si novú hru. Sandbox. A pozrieme sa, čo máme nové. Dúfam, že nezabudnem na nič, aj keď je to dosť možné. Prvá vec, čo si všimnete v Kerbal Space Program. Wow, už pre mňa taká nostalgia, lebo dlho som to nemal zapnuté popravde. Ale teraz po tomto patrí, budú ďalšie diely. Prečo si všimnete, máme akceleráciu času priamo tunak v Mission Control, alebo na hlavnej obrazovke. Nemusíte ísť potom, keď ste štartovať cez deň do tohto tracking station a pretáčať tu čas, tak ako sa to robilo kedysi. Ale môžete si pretočiť čas priamo v tomto okne. Poďme sa pozrieť, čo sa zmenilo. Research and Development, tam to je vlastne teraz vypnuté, lebo sme v sandboxe. Tu sa tuším nič nezmenilo. Táto budova stále nefunguje. Tracking station. Pribudli nové súčiastky. Ale ako prvé, pozrime sa sem. Observatórium. Zatiaľ to je také nenápadné, nič nové. Toto si nevšimáte, tu je, mám tam Ketain plugin nahodený. Ale poďme troška ďalej. Stále nič, máme klasika Moon a Minmus. Poďme ešte troška ďalej. Čo je toto? Neznámy objekt. Ďalší neznámy objekt. Máme tu 4 neznáme objekty. 5. 5 neznámych objektov. Zatiaľ. Stačí si kliknúť na jeden. Keď si na ňo len... tu sa nám objavil ďalší. Stačí si na jeden kliknúť, keď si všimnete, keď prejdete myšou nad tento neznámy objekt. Ukáže vám jeho veľkosť a kedy bol naposledy zbadaný, ale keď chcete o ňom zistiť viacej, kliknete na ňo. Tu vám to ešte vyhodí ďalšie informácie. Ale tu máte dole tlačítko Track Object. Cvak. A už máme viacej informácií. Čo vieme o ňom? Je to klasa Bčko, objekt je relatívne malý. Veľkosť 4 až 7 metrov, čiže nič, čo by ohrozovalo našu planétu. A pesvišti si to okolo Kerbínu v diaľke 580 tisíc metrov, čo je celkom v pohodičke, čiže nás úplne minie. A poďme sa pozrieť na ostatné. Máme tu Ačko je ten malý, Cčko je medium. Pozrieme si nejaký medium. Tak, zmačkneme zase Track Object. Ten nás preletí okolo Kerbínu vo diaľke 23 miliónov metrov. A tento je v jakej veľkosti? 7 až 10 metrov. Ale že to nie je určite ten najväčší objekt, na ktorý by sme mohli naraziť. Podľa toho, jak som to pochopil, tak naše observatórium na Kerbíne zachytáva postupne tieto objekty. Či je tam nejaký easter egg, alebo niečo špeciálne, nie je ešte isté. Nie je to ale ani vylúčené. Môžeme sa trebárs... Ja by som chcel nájsť nejaký väčší objekt a potom sa k nemu ísť pozrieť. Môžeme... To spravíme. Čiže,
Toto nám pribudlo v solárnom systéme. Pokiaľ viem, tak nepribudli žiadne planety ani... ani mesiace. Na druhú stranu, tieto asteroidy sa dajú zobrať a umiestniť na inú obežnú dráhu. Môžete ich pekne vláčiť hore-dole po celom solárnom systéme. Alebo vyrobiť nový mesiac pre Kerbín. Čo tak urobiť celú stanicu? Pospájať viacej meteoritov dokopy. Konečne máme čo robiť. Poďme sa pozrieť na nové súčiastky. Dúfam, že si budem pamätať, čo je nové a čo nie, lebo robím to z hlavy, nemám tu poznámky k tomu. No. Čo sa týka command modulov, zdá sa byť všetko pri starom. Dáme si sem jeden, aby sme mohli na ňo lepiť ďalšie súčiastky, lepšie si ich pozrieť. Čo sa týka pohonu, toto sú všetko ketein, to si nevšímajte, ale máme tu obrovský booster. Toto je raketa na tuhé palivo, pomáha pri štartovaní a pri prvom výnose rakety. Krásne veľká. Vlastne čo pribudlo je ďalšia veľkosť ďalšie veľkosti rakety. Predtým bolo najväčšie toto. Klasický oranžový tank, a booster pôvodne bol tento, takýto vyšší švor. Keď to porovnám s týmto novým, hneď je to lepšie. Čo znamená, môžete stavať väčšie rakety, väčšie stanice, väčšie veci do vesmíru môžete nosiť. Alebo z vesmíru zase späť. taktiež sa zmenil, to je vlastne taká skôr neviditeľná zmena, spôsob uchytenia dvoch súčiastok k sebe. Už by sa to nemalo tak kymácať, malo by to byť pekne tuho spojené. Ale pozrieme si ďalšie nové súčiastky. Máme tu takúto nádrž s dvoma motormi. Veľmi pekné, potom... aký veľký pekný motor. Tu je hlavný motor na nosenie ťažších objektov do vesmíru, predpokladám. Tu je pre neho nádrž. Wow, pekné modely. Čo sa týka nádrží, je tu ešte taká menšia nádrž a ešte menšia, taká... takto. Najväčšia, stredná, najmenšia z týchto veľkých priemerov. Nový typ motoru. Mám odskúšané, že tieto 4 motory odnesú do vzduchu dve veľké nádrže. Je to tak na hrane, ale nie je to nemožné. Čo tu máme ďalej? Toto tu už bolo. Toto je všetko pri starom. To je tiež pri starom. Dobre, poďme sa pozrieť, či máme niečo nové v kontrol. Nie, tu nemáme nič nové. Ale structure, čiže v podstate lepiace pásky. tu máme decoupler. Tu myslím, že toto je decoupler. Áno, originálne navrhnutý na oddeľovanie budov. Obrovský decoupler. Tu máme adaptér. Čo nám ešte pribudlo z nových častí? To je asi všetko. Poďme sa pozrieť na aerodynamik. Tam je to tiež všetko pri starom. Utility. Tu sú jedna až dve veľmi zaujímavé veci. A v prvom rade, toto sú všetko ketein, to si nevšimajte.
Máme tu Advanced Grabbing Unit. A čo nám táto sranda robí? To máme presne na zachytenie tých asteroidov, čo nám lietajú okolo. Taktiež dajú sa s nimi zachytiť kerbíci a ďalšie lode. Ako to presne funguje, si ukážeme v ďalšom dieli. Potom miesto toho, tu máme escape systém, alebo jak sa to tak volá? Launch escape systém, no nebol som ďaleko. Táto sranda je určená na to, na vlastne záchranu vašich kerbíkov. Používa sa pri štarte, keď si všimnete, má 4 trysky tu dole, v tomto je palivo, a jednu trysku tu na boku. Čo to spraví, keď sa vám pokazí štart? Toto spraví zážeh veľmi krátko smerom hore a doprava. Odnese kerbíkov z dosahu explózie vašej rakety. Užitočná vec, väčšinou sa to odhadzuje potom, keď ste už vo vesmíre. Keby tam nebol tento bočný, že by to bol iba na odnesenie vyššie, tak sa si možno dalo brzdiť. Ale myslím, že to je iba čisto záchranný systém. Veľmi užitočná vec. Ale myslím, že tento grappling hook je užitočnejší. Čo sa týka ďalších vecí, sa zdá byť všetko pri normále. Science. Máme niečo nové v Science? Čo to je nové? Čo to je? Je to nové? Ne, to tam už bolo. To tam bolo, antenka. Subassemblies, tam nič momentálne som nedával. Takže to je asi taký stručný prehľad. Mám pocit, že som niečo zabudol asi ešte, čo sa dalo. Ale stručný prehľad, čo je nové v Kerbal Space Program s touto novou verziou. Či zmenia komplet na newtonskú fyziku aj planéty a mesiace, to je otázne. Kebyže áno, tak definitívne niekto spraví projekt, že posunie celý mesiac. Aj keď palivo a tak na posunutie mesiaca je strašné, až skoro nonsense proste. Ale keď sa trošku bude čítovať, že dáte si na raketu nekonečné palivo, dá sa spraviť všetko. No. Ďalšia vec. Poďme sa pozrieť k jednému z týchto k jednomu asteroidu. Zoberieme si tieto veľké súčiastky a spravme z nich raketu. Bude to si také, že z brucha urobené. Ale to nevadí. Dúfam, že tam doletíme k nejakému. Budem potrebovať padáky, lebo rád by som sa vrátil domov s kerbíkmi. Tak. Má toto dekapler v sebe? Moment. Nemá. Takže budeme potrebovať dekapler. Nejaký menší. To je veľké. Moc malé. Možno. Ne, vyššie. Toto by malo mať v sebe dekapler. Povedzme. Môžeme to odstrelíme to tak. Ďalej, pohonná jednotka pre samotných kerbíkov. Čo by sme použili? To je moc veľké. To zožere palivo strašne rýchlo. Alebo že by nie? Alebo áno? Ne, bude to druhá časť. Posledná časť bude tá pohonná jednotka. Urobená z tohto.
pár nádrží na okolo. Tak. Pod to dáme dekapler, pretože pristávať sa bude už iba s kapslou. Dekaplery sú... Len ešte pod to hodíme. A to hodíme potom. Budeme potrebovať baterky samozrejme. Kde je to, čo hľadám? Veľkú baterku budeme potrebovať. Slepý som. Ah, tu sme. Tak. Baterka pod to. Podal som pod to. Výborne. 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 A... Ďalšie palivo na to nahodíme. Nahodíme tam... Sa nechcem, aby to bolo moc ťažké. Čo sa dá robiť, budeme ale potrebovať veľa paliva. Tak. Palivové trubky sú niekde tu. Odtiaľ to sem. Nejdeme moc ďaleko, takže nebude toho až tak moc treba. A myslím, že tam nebudem dávať ani nukleárny motor, ale prásknem tam... Mám to zmyslo. Ha? Mám tu, že 6 motorov, ale neviem, kde sú. A? Moment. A tu sú vnútri. Oho. OK, ak ich odtiaľ dostanem teraz. A... Jo, dobre. Zdá sa, že to pricvakávanie tam majú ešte mierne rozhádzané. Potom sem do stredu. Tak. Dobre. Dekapler. Dekapler, dekapler je tu. A ten malý. Niekde som tu videl väčší. Á, tu je. Fajn. Čiže toto bude predposledná časť. Prichytíme to k dekaple... Op. Potrebujem zapnúť tak. Výborne. To by malo držať pokope. Viac menej. Teraz pohoná jednotka číslo 2. Tam dáme z týchto nových častí tohto drobca. Problém je, že pod to nemôžem dať nič. Mám taký pocit. No, pod to sa nič neodspe. To je škoda. To by mohla byť pekná druhá časť. Ne, to sa rozpadne. Nevadí, dáme sem adaptér, tento, tak, tak, dve veľké nádrže. Mohli by sme vyskúšať... Pod tento motor tiež nemôžem nič dať. Ha, jak to spravíme? Tento motor chcem dať sem. Pod to dáme ten nový dekapler. Tak. To bude čiže druhá časť. Prvá, druhá, vlastne toto je prvá, druhá, tretia. Musíme ísť vyššie. Sem nahodíme dve veľké nádrže. Tak, jedna, dva. Moment, koľko majú tie...
Tento motor má výkon 2500 max thrust a toto má 3200. Toto je o mnoho výkonnejší motor. Čiže toto je na ďalší stupeň až. Ha, zaujímavé. To by sme mali. Ale toto nám do vesmíru nedoletí. Ani keby čo bolo. Možno by doletelo. Potrebujeme boostre. A boostre dostaneme tak, že si sem naháďame takto separátory. Ja chcem použiť ale veľmi toto. Myslíte, že to bude dobrý booster toto? To je na tekuté palivo. Jaký to má výkon? Toto má výkon 650 a toto 2000. Ne? To ne? To hej. Možno nás to dostane aj do vesmíru. Čo poviete? Ešte by som tam narval nejaké boostre na to. Už ich ale nemám kam dať. Potrebujeme ale vesmírnu lepiacú pásku. Kde mám strac? Tu. Troška to chytíme do kopy, aj keby to už malo byť pevnejšie podľa všetkého. Respektíve podľa toho, čo som čítal. Ale radšej nebudeme riskovať. Okej. Okay. Troška divno to prichytilo, asi tu nejaká neviditeľná časť. Nevadí, to je dobré. Tak, mali by sme to ešte... Chcem použiť tieto veľké... Veľké srandy. Takže nemám ich tu moc kam dať. O, že by? Alebo to potrebujeme ich vyhodiť odtiaľ ešte. Nejaký tenký dekapler. Tak. Pasujú tam úplne krásne. Viac menej. Pozrime sa, čo je takto nižšie k tomu. Sú na tom. Sú. Ale tie použijeme až potom, keď odhodíme tieto veľké. No, takže teraz nastavíme si poradie, v akom to všetko bude. Čo ešte budeme potrebovať to troška prichytiť, asi pred štartom. Tak. Ako prvé musíme odhodiť tieto podpery. Dáme späť. Zapneme tieto motory, to je v poriadku. Chcem, aby sa zapol aj tento motor. Tak. A teraz budeme chvíľu svišťať hore. Toto je ktorý dekapler? Tento musíme oddeliť. Oddelíme dekapler, zapneme pomocné trysky. Potom odhodíme tie. Budeme ešte dúfať, že tu je palivo. Následne by sme mali odhodiť túto celú časť. To by mal byť tento dekapler, správne. Zapneme motor, to by mal byť tento. Áno, použijeme všetko toto palivo. Odhodíme tento dekapler. Zapneme tento motor, dobre. A s ním budeme svišťať až na koniec. Mali by sme odhodiť potom, už keď budeme hore, aj toto. Toto a tento dekapler. To je ktorý? To je ten spodný až nakoniec. To až úplne hore. To možno ešte nižšie. Vlastne, no, potom si to posunieme. Dobre. Dáme Asteroid Exploder. Asteroid Exploder. Save. A poďme vyskúšať, či sa nám to podarí dostať do vesmíru. Nemám tam žiadne iné pluginy okrem Ketainu. Tak sa to kymáce. Bill, Jebediah a Bob sú pripravení na štart. Mačneme tečko, aby sme sa zalokovali na SAS.
Motory na plné pecky. A, tak. A jedem. Nové efekty. Wow. To vyzerá super. Haha. Prehrieva sa na motor. Dobre, uvidíme, či nám ale nedojde viac rýchlejšie palivo v tejto spodnej tá strednej časti ako týchto. No to bude zaujímavé. Nechcem so sebou vláčiť prázdnu váhu. Krásny efekt. Dofialová trocha. Pomalinky sa štveráme hore, naberáme rýchlosť. Tieto nádrže sú prázdne. Ostáva nám palivo v týchto spodných. Čo sa týka... tohto paliva, tu máme ešte spodnej nádrži dosť a vrchná sa začína až teraz míňať. Tak budeme robiť natáčku na 90 stupňov. Otázka je, či to chceme spraviť teraz, keď ešte máme tieto boostre tunak. Nepočkáme kým... Ne, nepočkáme, musíme sa otočiť. Á, dúfam, že tie boostre do nás nenarazia, niečo nám neutrhnú, to by bolo veľmi nepríjemné. Otoč sa na 90 stupňov, tak... Pome... Toč! Ledva... Pomaly, ale isto sa natáčame. Dobre. Nabráme krásne rýchlosť, teraz nám vypadnú tieto nádrže. Odhodíme ich. Aaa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 
Ne. Zahodí jich. Ty to nad, že jsem odhodil. Čo jsem to odhodil? Ejha, já jsem viděl, že nám to urve něco. Proč se neodpojili? OK. Dá se nás to tlačit do strany. No nič, vyskúšame si ten unikový modul, asi jak tak pozerám. Uá, rýchlo preč. Náš unikový modul unikol. Nevadí, ale jsme v bezpečí, aj keď vedle nás blbne táto raketa. Dostali jsme se až do vesmíru v podstatě. Kým nám to neotrhlo, mám tam zletie. To je pekné. Mám tam zletie bočné boostre. To musíme... Kerby si by pristáli úplně v pohodě. To musíme změnit. Revert flight. Vehicle assembly. Myslím, že jsem se netrafil na tie decouplery, čo jsem tam hodil. Aha, je to prilepené na tuto stěnu. To jsme nechceli. Tak, teraz je to na decouplery. Fajn. Keď budeme odhacovať týchto pišišvorov, budeme ich musieť odstreliť troška ďalej. Na to použijeme... tieto malé sepatrony. Musíme to zarovnať. Tak, a troška ich natočím. Moc 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak. No, uvidíme, čo to spraví. Dúfam, že nás to... že to nehodí rovno do nás. Nahodíme ich na druhú stranu. Tak.
Potrebujem, aby ich to proste odneslo mimo lode. Sú úplne krivo. No, ja to vyrovnám. Tieto nie sú dobré. Ale to nie je dobré. Sem. No. To už je lepšie. To bude asi ono. Tieto zahodím. Aj tieto. Ešte raz to dorovnám. Ne, celú loď. Chcem len ten sepatron. Tak. Alt click. Klasika. Duplikujem. Na druhej strane. A posledný dáme sem dole. Takže teória je, že pri odhodení týchto dekaplerov sa zapnú tieto malé sepatrony a odnesú to troška mimo a nenarazia do týchto rakiet. Taká je teória. Čiže to sú všetky tieto, ak tak počítam. Dáme ich sem. To bude ono. Tak. Ešte toto. Dúfam, že to nepopletiem. Ktorý motor je toto? Trňón. Trňón, to bude asi k tým ísť. Tak. Dúfam, že to teraz dobre. Pokus číslo 2. Dúfam, že všetci nespíte už pri tomto dieli, aj keď viem, že bude taký dlhší, ale už dlho nebol Kerbal Space Program. Tak, pripravíme sa na štart, tečko, motory na plné pecky. 3, 2, 1, štart! Pomalinky sa odliepáme od zeme. Pomaly, ale isto. Máme na plné pecky výkon. Zapli sa na všetky motory, tieto... Áno, čiže tento a tieto naokolo sú v pohode. No, teraz zase nás čaká dramatický zostup na obežnú dráhu. Problém je, teda najväčšie riziko sú zase tieto nádrže. Hlavne, ak sme tam nalepili tieto malé trysky. Som strašne zvedavý, čo to spraví. Snad nás to nevyhodí do vzduchu, ale keby nám to aj utrhlo, tieto malé, tak už sú konečne na správnom dekapleri, tunak. By sme to mohli pri najhoršom odhodiť a leteť ďalej. Pekne pomalinky si svištíme, stále základný Kerbal Space Program nemá oblohu, žiadne mraky ani počasie. Je to plánované do budúcna, ale stále to nemáme. Môže sa to ale dať pluginom. Ja som ten plugin hľadal, nemohol som ho nájsť momentálne tak narýchlo. Veď celé ma to troška prekvapilo, čiže na 1. apríla vydali novú verziu. Som myslel, že to je vtip, popravde. A nebol. Točíme pomaly na 90 stupňov, za chvíľu nám dojde posledné palivo tunak. A to som zvedavý, čo nám spravia tie sepatrony. Tieto malé raketky. Je pravica, na chvíľu to bude. Ne, to prčíc! No, leteli od nás ďalej. Ja viem, kde je chyba. Myslím si, že viem, kde je chyba.
Ešte raz, restart, revert flight, revert to launch. Viete, čo skúsim spraviť? Predtým, ak odpojím tieto rakety, vypnem tento motor. Vypnem komplet všetok pohon, tým by sa to malo celé zastaviť, netlačiť dopredu. V podstate na chvíľku to bude stáť na ako keby jednom mieste a mali by tie sepatrony to v pohode odniesť ďalej od hlavnej lodi. Taká je teória. V praxi to uvidíme za chvíľku. Takto budeme dostávať k tým... Viem, čo som zabudol. Nezabudol. Nedám to tentokrát. Lapač na tie asteroidy. Aby sa musíme zase dostať do vesmíru. Teraz to bude len prieskum na misia k asteroidu. Aby sme sa pozreli, ako vlastne vyzerá. Keď by si na ňo pekne urobia pohľad a vyfotia sa s ním, potom pôjdu späť a budú sa ho snažiť zachytiť. Možno sú tam nejaké dôležité minerály alebo tak. Myslím, že pôjdem ale stále rovno. Pôjdem stále rovno hore a potom zatočím, až keď odhodíme hente bočné nádrže. Je to zrovna najefektívnejšia cesta smerom hore, ale môže nás to zachrániť od deštrukcie rakety. Čiže pripravujem sa dať potom X-ko, vypne motory a dúfam, že keď nebude tento motor tlačiť hore, tieto sa nám oddelia v pohode. Veľmi, veľmi, veľmi dúfam. za chvíľu je to tu. Čiže X. Do prčíc! Pekne sa oddelilo a oddelilo sa nám aj stred rakety. Vyskúšame ten unikový modul. Tak. Vyskúšame to. Malo by to byť teraz. Do prčíc. Unikový modul zase unikol. Nevadí, ale kedy by sa dostali späť. Musíme to prerobiť. Revert flight, vehicle assembly. Pri odhadzovaní tých rakiet sa zničí táto časť. Otázka je prečo. Nezdalo by sa mi, že tam niečo narazilo do toho. Čo urobíme je... Pridáme ďalšie sepatrony. Tentokrát budú smerom hore. Tak, by to mali troška vyniesť vyššie. Ops, ne tak, to by bola katastrofa. Tak. Dobre, a pohádžeme ich všetky na jedno miesto. Bol som tak blízko, už som myslel, že to pôjde. Safe, pokus číslo 3, 4. Tieto nové súčiastky sú docela sranda. Tieto motory definitívne dávajú dostatočnú silu na vynesenie takmer skoro čohokoľvek. Už nemusím používať milión týchto červených nádrží v obrovských kvetinách a asparagus v kombinácii. Už pekne to vyzerá ako vesmírny program. Aj keď taký pozliepaný, ale lepšie ako drátom do oka, že? Takže poďme zase smerom hore, počkáme, kým sa nám minie palivo. Čo som mohol urobiť, je dať trubky na palivo odtiaľto sem do tejto časti.
aby sa vlastne míňalo rýchlejšie palivo odtiaľ. To uvidíme, keď sa to rozbije, urobíme úpravy a hodíte trubky do toho. Áno, to bola chyba, dávať ich separátne. A nevadí. Tým pádom by sme mali vlastne viacej paliva v strednej časti, na dlhší zážeh. A rýchlejšie by sa nám minulo palivo v týchto bočných. A nevadí. Koľko máme? 10 000 metrov. Tak nám dojde palivo v týchto bočných strandách. Uvidíme, či pomohli tie patrony, keď som ich narval sem na kraj, že by to mali posunúť troška hore. Za chvíľu zase vypne motory, komplet. Ešte máme malinko paliva. Ops. Tak, musíme sledovať, že čo sa vlastne stane. Dá, do prčíc! Krásne sa to oddelí. Až to ale zničí tú strednú časť. Pap, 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 pap. Teraz sa nám konečne po... Do prčíc! Neviem, čo sa mi to furt oddelí skorej. Nevadí, keby si sa dostanú aj tak domov v pohode. Ja sa tam do toho vesmíru sa ani nedostanem. Niečo do toho narazí a zničí tú strednú časť. Alebo tá stredná časť je moc... moc slabá. Dám sem takéto výstuhy. To väčšinou pomáha. Tak. Lepiaca páska. Vyskúšame to tok. Dal sa, že tá vrchná časť sa oddelí celkom pekne a spodná časť to nestíhala. Tak skúsim ešte nejaké sepatróny narvať. Tak, dva, tam. Jeden sem. Viete, ak to je Kerbalsový program, keď sa nedarí, pridajte viacej rakiet. No, snáď to pomôže. Safe, lunch. Aaaa, dopačiť, zabudol som tam pridať tie palivové trubky. Takže, vrátime sa späť do hangáru, hneď ako... Dám to tu na... revert. Vehicle assembly. Poď, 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 trubka, trubka, trubka je... tu. Zoberieme odtiaľ to sem, ale musíme dať, aby to bolo všade. Nesymetrický, to by bola katastrofa. Tak, dobre. Pokus číslo... ja neviem. Mačkajme tečko. Naplňujeme pecky motory a ideme hore. Tentokrát by sa mala minúť rýchlo palivo. Dal nám to, že to palivo. Wow. Za chvíľu to budeme odhadzovať. No veľmi, tentokrát by sa nám malo minúť rýchlejšie palivo v týchto bočných raketách. Ale aspoň naberáme rýchlosť. Pomaly, ale isto. 3000 metrov. Prvé vrchné nádrže sú v ťahu. Začíname brať palivo zo spodných. Áno, teraz ideme cez tieto bočné o mnoho rýchlejšie. Bob, Bill a Jebediah sa tešia na prieskum vesmíru, znova po dlhej dobe. Dobre, za chvíľu ideme na to, zase vypnem komplet spodný motor.
ešte kúsok. Koľko sa dostane? 10 000 metrov, to je akurát. Všetko stop. Do prčíc! Jak je to možné? Krásne sa to oddelilo. Skúsim bez vypnutia motoru. Á, nová fičura. Tentokrát, aspoň tak, keď si dobre pamätám, môžete savenúť hru hocikedy. Aj tesne pred výbuchom. Tak to bolo napísané. Čiže môžeme vyskúšať predtým, ak budeme oddeľovať tieto nádrže, savenúť to. No to musí fungovať. Neviem, prečo tam táto časť exploduje. Je to celé divné. Určite teraz kričíte na monitor, že toto robím zle, niečo tu je proste úplne jasne, čo vidíte, že je zle. Ale ja to nevidím. Napíšte do komentárov. Určite keby toto je tak robené z brucha, hej, ale určite keby som si dal s tým dosť roboty, tak spravím perfektné oddeľovanie a tak, ale teraz mám chvíľu času, povedal som si, že urobím ten Kerbal Space Program a poteším aspoň niekoho, teda kto sa na to tešil. Nenakláňa sa nám tá raketa na stranu? Ne, dobre. Dobre, dám F5. To je quick saving. Dobre. To som zvedavý. Teraz bez vypnutia hlavného motoru. Uvidíme, či sa oddelia tieto v pohode. Skúsim ich oddeliť, ešte keď tam budú mať palivo. F9. Vyskúšame aspoň tento nový quick load, quick save systém. OK. F9. Neviem, že tam to nestíne sa to asi načítať. OK, takže to ešte nefunguje úplne ideálne. Skúsim vypnúť motory. A? Nerozpadli sme sa? Do prčíc! Možno nás toto odnese. To je v pohode, neviem čo som si zmačkol. Vráti sa nám to k poslednému save-u. Čo s tou našou raketou? Nie a nie sa to oddeliť správne. Kam to posunúť? Skúsim dať ešte ďalšie C-patrony. Ja mám už taký pocit, že sme ich narvali celkom dosť. Dám sem, ale dám ho, aby išiel od. Nech na krivo. Tak? Ne. Takto, to je ono. Dám sem ďalší nižšie. A ešte nižšie. No to som zvedavý. Keď toto nepomôže, tak už nič. Kúsi patronov. No, pome. Urobíme prvý test, odhodíme tieto nádrže
tuto hneď na začiatku. Pôjdeme troška vyššie. Vypnem motory a očmaríme ich. Či sa nám rozpadne ten stred. Tak, ešte kúsok. Dobre. Ne, rozbije to úplne ten stred. Tentokrát sme prišli aj o ten spodok dokonca. No. Zatiaľ všetko pre tento diel. Definitívne v ďalšom dieli dorobím túto raketu mimo kameru a fixnem to oddeľovanie a pôjdeme sa pozrieť k najbližšiemu asteroidu. Tu bol Vlado Portos, dúfam, že sa vám táto explodujúca časť páčila. Uvidíme sa neskôr, majte sa. Ale čo by, trvalo mi asi takých 30 sekúnd, kým som došiel na to, že jak to mám urobiť. Všetky sa patrony, všetky tie oddeľovacie raketky išli preč. Keď pôjdeme stále rovno, nebudeme zatáčať, urobíme to presne tak, jak som vravel. Tieto spodné nádrže majú dostatok miesta, aby pomalinky išli kolmo dole a nenarazili do nás. Čiže ich oddelíme, vypneme predtým komplet motor, pekne oni začnú pomaly padať, oni pôjdu troška aj rýchlejšie smerom hore, lebo sú ľahšie, ale my zapneme malinko motor a oni by mali začať pekne ísť vertikálne smerom dole bez toho, aby sme niečo urvali. Fungovalo to pred chvíľou na štarte, dúfam, že to bude fungovať aj vyššie. My sa k tomu asteroidu dneska dostaneme, aj keby čo bolo. Dúfam, že nám nedojde palivo potom. Dobre, ideme, jak sme na tom. To už máme prázdne, za chvíľu budeme teda robiť odhadzovací manéver. Ako som vravel, vypneme všetky motory, odhodíme to pomalinky, pridáme a malo by to pekne spadnúť vedľa nás. Idú troška vyššie, ale mali by už ísť nižšie. Bome, tak, pomaly, pomaly. Nič neurvite, nič neurvite. Dobre, točíme sa na 90 stupňov. Krása. Všetko ide jak má, nič sme neurvali. Zatiaľ. Takže všetky boostre sme odhodili, okrem týchto na tuhé palivo. Ostáva nám dve veľké palivové nádrže tekutého paliva a potom ešte jedna nádrž je tu. To budem dúfať, dúfam, že vystačí na to, aby sme potom mohli použiť na priblíženie. Za chvíľu dohodíme tieto solid boostre. Troška nám to ťahá raketu do strany, ale to nevadí. Potrebujeme nejakých 2000 m za sekundu, pokiaľ si pamätám, na to, aby sme ušli z orbity. Tá z priťažlivosti našej planéty. Už sme mimo atmosféru, teraz sa vypol sa dym. Krása. Super. Pozrieme sa, jak sme na tom na mape. Výška 65 000 metrov a nejaké drobné. Už budeme iba naberať rýchlosť. Tak, za chvíľu odhodíme túto časť. Koľko máme ešte dosť paliva? Definitívne aspoň na orbitu nás to dostane. Pokiaľ sa nič strašné nestane.
koľko máme, potom na takých 100 000 metrov, keby sme to dostali. Potom použijeme zbytok paliva na zaokrúhlenie, čiže stopneme to. Ostali nám nejaké ešte kvapky. Ideme na apoapsis, vyrovnáme to zase v smere letu, keď sa nám to podarí. Tak, toč, pomaly, pomaly, ale isto. A plný zážeh. Tak, v smere letu máme 1600 metrov za sekundu našu rýchlosť. Za chvíľu nám končí táto nádrž. Tak, odhodíme. Zapneme motor. Wow. nabráme dobrú rýchlosť. A nám to žere dosť paliva. Dobre, 2000 dačo, mali by sme byť na obežnej dráhe v podstate, skoro. Super. Ideme non-stop zážeh, až kým neunikneme do medziplanetárneho priestoru. A potom sa nasmerujeme už na samotný asteroid. Máme Minmus. Ne, to je Moon vlastne. Moon. Hlavná veľká nádrž, podľa toho, jak sme mali vtedy ešte našu trajektóriu, narazí do... späť niekde do oceánu, jak tak pozerám. Čo sa taktiež zmenilo, sú troška manevrovacie nódy, to si tiež ukážeme. Sú to skôr také kozmetické úpravy. Ale najprv sa musíme dostať pekne mimo. Už to bude. Áno, ešte kusok. Jo, a sme vonku. Tak, teraz time warpneme. A viete, čo som ja zabudol nahodiť? Niečo na vyrábanie elektriky. Ja nemám žiadne solárne panely. Mám tu baterku, nemám ale solárny panel. A to, že mu to moc nevadí. Nevadí. Tak, sme vonku. No. A teraz, ktorý asteroid by bolo dobré navštíviť? Vieme, že tento hľadáme. Tu sú už ďalšie, čo sa nám objavili. Skúsme tento. Dáme set as target. Dáme si nejakú dobrú stretávku. Čím skorej, tým lepšie. To by mohlo byť troška, ale ešte bližšie. Dajme spomaliť, tak. Nejak sa nám nepretínajú dráhy. Jedna minúta tohto zážehu to neexistuje. Reset. Tu máte plus. Dáte ďalší manéver v tejto nóde, tuším. Minus. Odoberete. A chceme to zrušiť. Tak, X-kom. Kde dáme manéver tak, aby sme sa stretli? A? To je hneď lepšie. Teraz sme vzdialení 161 000 km, čo je dosť pálka. Ale môžeme to určite dostať na lepšie. Moment. Týmto sa treba troška pohrať.
Koľko sme tu na 140, to je ďaleko. 130. To sme úplne mimo. Budem to musieť asi urobiť. 81. 81. Takto by sme sa mohli priblížiť na 7000 km, to je dobré. 5. 1600. To je moc. 1700. 5600. 5320. To je dobré. Zbytok dorazíme potom. Keď si všimnete, tak máte tunak, koľko bude ten, koľko metrov za sekundu musíte vynaložiť na to. Máme tu 13 sekundový zážeh, čo je fantastický. Nasmerujeme sa v smere letu, tak teda na ktorú stranu budeme musieť ísť. To, pokiaľ sa nezmenilo, je modrá značka, ktorá by mala byť niekde. Á, tu je, poď sem. Doľava. Máme ešte dosť. Taký ten zážeh, čo potrebujeme. No, bože, ťažko sa s ním točím. Mal som tu nahodiť ešte RCS trysky nejaké. Myslím, že čím silnejšie mačkám tlačítka na klavesnici, tým to menej pomáha. Tak, pomalinký. Už sa dostávame k tej značke, potom si troška zrýchlíme, alebo 15 dní do zážehu. Originál posádka Jebediah Bob a Bill momentálne sú na dovolenke, máme tu ich zástupcov. Je tu Niley, Kelbus a Orbo Kerman, asi ich bratia. Zrýchlíme troška čas a poďme o 15 dní v časopriestore dopredu. Neprestrelme to. Sme to prestrelili. Nevadí. Spravíme ten zážek a zbytok sa dorovná potom. Troška pomalšie, lebo sa nám už točí tá nóda. 12, 11, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, to je dobré. Vyhodíme túto nódu, stretávku máme 6000 km a nejaké drobáky, čo nie je vôbec špatné. Teraz, keďže sa chceme stretnúť s asteroidom, musíme si našu obežnú dráhu zmeniť na jeho. A to tak, že prídeme bližšie a potom znížime rýchlosť medzi našim cieľom a nami. To by mal potom urobiť orbitu takú istú, akú má ten asteroid, alebo vlastne náš cieľ. Dám si sem značku, aby som vedel, za koľko to bude. 30 dní ešte, nesmieme to prestreliť. Tu ďalší objekt. To je Ečko, to je huge. Bčko? Nie je to Ečko. To nie ono. Kam sa podiel? Dčko je large, tiny, small, medium. Kde ten veľký? Nevadí, pozrieme. Ideme k tomuto už. Ideme ešte bližšie. A za chvíľu budeme musieť dorovnávať našu rýchlosť. Tam stretávku presunie troška ďalej. Ale to vôbec nevadí. Nájdeme si sem target. Máme iba 871 metrov za sekundu rozdiel v rýchlosti. Čo je celkom pohodička, to sa ľahko dorovná, hlavne s týmto obrovským motorom. Ktorý ale budeme musieť nakoniec odhodiť, pretože ako vidíte, celé lietadlo je, celá loď je velice
neovládatelná, alebo teda pomaly ovládatelná. A už viem, čo nám žere elektriku, SAS-ko. Tak, teraz toto stiahneme na nulu. Na plné pecky. To máme za chvíľočku, akurát nám to vyjde. Päťsto, 400, 300. No, možno nám to nevyjde úplne presne, ale to vôbec nevadí, pretože teraz odhodíme celú túto časť. Ja furt jazdím s týmto špicom na vrchu. A zapneme tento motor. Odhodíme tento vrch. Uíííí! No, to už nikdy neuvidíme. Tam to je. To nabralo dobrú rýchlosť. A ideme spomaliť našu rýchlosť relatívne k našemu cieľu. Som sa zlako, že som odhodil niečo iné. Troška zrýchlím čas. Toto vozítko je hneď ľahšie ovládateľné. Stovka, 100 metrov za sekundu. 70, 60, 50, 40, 30, 20. Treba spomaliť, spomaliť, spomaliť. Tak. Teraz, ešte keď to dotiahnem na úplnú nulu, mala by byť naša orbita v podstate identická s týmto asteroidom, ku ktorému sa ženieme. Á, 3 metra za sekundu, to je dobré. Áno, teraz ideme v podstate vedľa toho. Ďalšiu vec, čo budeme musieť spraviť, je si to zobrať priamo na náš cieľ. To je značka táto gulatá. A tým pôjdeme na stretnutie. Dáme respektíve, budeme posúvať stretnutie s týmto asteroidom bližšie sem niekde. Mal by tu za chvíľu dosvišťať. No, poď, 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 poď. Tak, už sa to blíži. Vzdialenosť 230-220 km. To je nič. Dobre, stopnem to. 115,8 metra za sekundu. Zrýchlim trocha čas, pretože nás to potom dostane pekne bližšie našemu objektu a potom zase znížime a dorovnáme rýchlosť. Neviem, či to je zrovna najefektívnejší spôsob približovania sa, ale takto to robím odvtedy, čo vlastne je Kerbal Space Program. Vždycky to funguje. Čo sa týka minenia paliva na to, máme ho habadej. No a sa otočíme, dám si to, musím tu mať target, krúžok s X-kom vnútri, znamená, že budeme spomalovať relatívnu rýchlosť k nemu. To nám zase pekne upraví orbitu, dostali sme sa troška zase bližšie a toto budeme robiť ešte možno jedenkrát, dvakrát, až kým nebude stretávka úplne presne. Sme dosť blízko, čo sa týka vesmírnych vzdialeností, sme v podstate hneď vedľa toho. Stiahneme to na 10, 9, 8, 7, 3, 2, 1, stop! 3 metre za sekundu ideme od toho, to je v pohodičke. A teraz sa zase nasmerujeme priamo na tento náš cieľ. To je ružový krúžok s bodkou. To treba urobiť úplne presne, alebo čo najpresnejšie. Tá naša stretávka by mala byť, tu bolo 16, 22 km budem od toho. To je celkom v pohodičke.
22 a je tu ešte jedna nóda, to je 13. 13 km je veľmi, veľmi slušné. Nechceme to presteliť. To máme 43 minút, kým budeme v vzdialenosti 13 km od toho. Tak, opatrne. Stop. Teraz otočka. Spomaliť na 0 metrov za sekundu. Pomalí. Tak. A plné pecky. Zase dorovnáme rýchlosť. Pomalinky. Chcem sa úplne zastaviť relatívne k tomu. Fajn. Mali by sme to tu niekde vidieť. Tu je to. 14,2 km. To vôbec nie je zlý výkon. Ale my dokážeme byť oveľa presnejší. Natočíme sa zase smerom k objektu. Tentokrát to budeme už robiť odtiaľto, lebo sme blízko. Hore. Tam je náš cieľ. Tak. Pridáme na... ešte troška. 6, 10 metrov za sekundu. Čím presnejšie, tým lepšie. Dobre. A zrýchlime čas, budeme pozerať, ak sa to k nám približuje. Mal by som sa ale hneď aj rovno otočiť, aby sme to potom aj ubrzdili. Teda to bude asi najlepší nápad. Treba plánovať dopredu. Ideme ale krásne rovno k tomu. Dobre. Zase zrýchlime čas. Tak sa pekne pomalinky k tomu priblížime. Žiadna panika. Ešte kúsok. Nádhera. Tu je ten náš asteroid. Znížime rýchlosť. Stop. Ideme špatne, opačne. Chýbajú mi tie arciestrisky tunak. Dobre. A ešte, aby sme išli bližšie k tomu objektu. Pomalinky. Chcem ísť presne. Musíme sa tento žltý do tohto fialového krúžku. Marcel som mačkol, tak. Teraz ideme presne na to. A aby sme to nenabúrali, tak ešte budeme brzdiť. Ale až pri tom. V podstate zaparkujeme rovno na tom. Tieto asteroidy nemajú gravitáciu, pokiaľ viem. Zatiaľ vyskočíme s kerbíkom a pozrieme sa, či ho to pritusne. Ale mali by byť komplet tuhé tie objekty. Takže Kelbus si tu vyskočí. Tak, zapne trysky. A ide sa pozrieť na prieskum asteroidu INF 727. Target Center of Mass? To neviem, čo je. To asi, keď chcem zaháknuť niečo. Máme, môžeme ho premenovať. Bob. Asteroid Bob, zoberieme z neho Science, ale problém je, že momentálne nemáme zapnutý career mod, takže nám je to na prd platné. A čo ešte zapneme je svetlo. Zapneme tuším L-kom, jasne. Tak aby sme niečo videli z tejto strany. Jedná sa o klasický šúter, či tam sú nejaké ložiská minerálov, ťažko povedať. Ale vyzerá pekne.
Narazím do vlastnej lode, tak stop, dole, dobre, dole, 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 dole. Výborne. Au! No, tieto šutre sa dajú potom pekne zaháknuť a odtiahnuť. Čo budem skúšať pravdepodobne je zobrať šutre a dať ich na obežnú dráhu kerbínu a pozliepať z nich základňu. Môže byť sranda. Môžeme sa dajú potlačiť a podobne. Super, toto je krásny prídavok do Kerbal Space Program. Misiu samozrejme zakončíme cestou domov. Ešte musíme ale... Hop! Zlé tlačítko nastúpiť do našeho lietadla. V podstate ale máme cestu spolu s našim šutrom okolo kerbínu. Mám taký pocit, pretože keď sa pozrieme sem ďalej, dám si ako cieľ kerbín. My poletíme veľmi blízko, dostaneme sa na jeho obežnú dráhu, ale pôjdeme veľmi rýchlo. Čo môžeme spraviť je zmeniť uhol, v akom priletíme, aby nás zachytila atmosféra. To môžeme urobiť, keď priletíme k tomu. Máme dostatok paliva. Dám si sem značku, 70 dní a ideme domov. Wow, tento video je pekne dlhé. Som zvedavý, či to niekto vôbec dokúka. 60, 50, 40, 30, 20, 40. Spomalíme sa, aby sme to neprestrelili. Celá banda meteorov si ide rovno k našej domovskej planete, tu vyzerá až nebezpečne, by som povedal. Máme periapsis strašne vysoko. Máme dostatok paliva na zmenu. Minúta dačo. Myslím, že pohodičke. Pohodičke. 310 metrov za sekundu, to není problém. Tak. Zamávame našmu asteroidu Bobovi. Zapneme na plné pecky motor. Zrýchlíme čas. Máme ešte paliva a paliva. Tak, za chvíľu máme periapsis skoro v planéte. A sme zachytení. Mám taký pocit, že ideme rovno na pristátie. Koľko máme? 600. Čo by sme ešte mohli spraviť? Je otočiť našu dráhu letu na opačnú stranu. Takto, kým sme ďaleko, to ešte vyžaduje málo paliva. Výborne. 4 sekundy zážeh. Ľavou zadnou. Stiahneme čas. Aby sme leteli po rovníku a nie zvislo. Fantastický prílet. Koľko by nám trvalo... Ne, opačne. Ops. To bolo 2 minúty, tu sa mi nechce čakať. Ideme rovno na pristátie. Na to nám stačí urobiť zážeh v protismere letu. Nemusím ani plánovať. Pataky som tam dal, že? Bude nás asi brzdiť atmosféra. Dáme to na takých 50 metrov za sekundu. 40? 37 000. 14.
To bude taký akurát prelet. Rýchlíme čas. Máme 17 dní a nejaké drobné do návratu. Asteroid Bob preletí si okolo. Nie je tak ďaleko od našej planety, ti poviem. Ale môžeme povedať, boli sme pri asteroide, pomenovali sme, zobrali sme zo sebou nejaké vzorky. A dostaneme, dúfam, našu posádku úspešne až domov. Ideme celkom fajne rýchlo, malo by nás zachytiť atmosféra. Sú nejaké problémy s textúrou. Čo urobíme, sa natočíme správnym smerom v prvom rade. A už by sa nám mala načítať planéta v poriadku, to je ono. Tak, to je ono. Tak, super! Môžeme ísť na vstup do atmosféry. Ne, budeme pristávať na nočnej strane. To sa mi stáva furt. Čo urobíme, je odhodíme zbytočnosti. Cvak. Zapneme motor. Možno by sa dalo troška posunúť sa vyššie a pristáť ďalej. Zapneme motor. Rovno smerom hore, tu nám zdvihne periapsis, ale nestihnem to asi na druhú stranu. Periapsis už nezdvihnem tak, ako by som chcel. 30 000 metrov nás brzdí atmosféra. No jo. Aspoň minieme to palivo. Ne, to neobletíme. Tu sme akorát na začiatku tmavej časti nočnej strany. Definitívne ideme na pristáne. Ale ideme stále vyššie. Že by sme to zmákli? Ha, prisávačku. Spomalujeme ešte, to by nám malo sťahovať tunak apoapsis. Ale prestrelíme to a pristaneme na slnečnej strane. Urobili sme brutal aerobraking manéver. Fantastický, juj, to som rád, to som rád. Trafíme to na Kerbal Space Program, Centrum. No to je tu, akurát v tme. Ale mohli by sme to trafiť niekde sem na slnečnej strane. Tak, začneme brzdiť. Tak, a už ideme na pristátie. Vstup do atmosféry číslo 2. Zase, že budeme pristávať niekde v blízkosti tohto ľadovca. Že by som sa na neho trafil. To už asi neubrzdím. Ale pozrieme si to po hore aspoň pekne z výšky. Použijem posledné palivo na brzdenie a potom odhodíme prázdnu nádrž, aby sme náhodou niekoho nezabili dole.
Nepadneme ani do mora, čo je super. Zdá sa, že to bude... budú pláne. Nie, nejak rýchlo. Pretože sme tak nízko. Jaké sme výške? 28 tisíc, no ešte budeme spomalovať. Ah, už nás brzdí atmosféra. No jasne, naša rýchlosť sa konečne znižuje. Dobre, odhadzujeme spodnú časť. Sme vo výške 16 000 metrov. Stále ešte sa nám zahrieva tepelný štít. Ale spomalili sme krásne na 500 metrov za sekundu. Na čo som zabudol? Vyhodiť padáky by sme mohli, tak. Aj keď sme ešte vysoko. 60... Koľko? 60 teraz metrov za sekundu. To už by sme mali dobehnúť úplne v pohode. Čo sme sa teda dozvedeli? Non-Kerbal Space Program. Asteroidy. To je tá najväčšia novinka, čo tam je, a potom také malinkaté, drobné ďalšie. Ale čo nám to dáva, je ďalšie veci, na čo môžeme vlastne robiť v Kerbal Space Program, a to zbierať asteroidy. Na to sa teším. Dúfam, že budem mať dostatok času, urobím si pár misií a budem sa snažiť spraviť samozrejme z každej video, alebo aspoň z každej druhej. A budete vidieť, ak mi rastie základňa z asteroidov. Zrýchlim trocha čas. A sme doma. Ideme nejak rýchlo ináč k tomu povrchu. 8 metrov za sekundu je celkom friško. Dúfam, že sa nerozbijeme a... Dobre, fantasticky sme pristáli. Vylodíme jedného kerbíka. Pustí sa tak. Nedalo sa zapichnúť vlajku na asteroide, že? Dobre som to videl. Nebolo tam, bol tam možnosť iba pomenovať, zobrať vzorku a potom ešte niečo. Jak vypadol odtiaľ. Tak, dáme vlajku. Tarára. Cvak. Kerbal Space Program. Sme doma. A ešte pouzovanie na foto. Super. Úspešná misia je komplet za nami. Trvalo to niečo cez hodinu. Ale mal som asi teda tú chvíľu času. Natočil som vám tam video. Dúfam, že budú ďalšie. Tu Vlado Portos. Dúfam, že sa vám to páčilo. Uvidíme sa neskôr. Majte sa.